Idem na tom aute, hmla, a len čo sa myhlo predo mnou. Nie, tak už som brzdil, som nie. pribržďal som, išiel som tak 80, 100 možno, neviem. Pribržďal som, ďalšie za niečo myhlo, ja už som úplne brzdil, bang. Ty kok. Ostal som takto, no zhrozený, že som máme ešte aj rozbil auto v 18. Ja som jak paralizovaný, som ostal v tom aute, sedie takto a niečo sičalo, že tak som švacol som normálne, rozbil som svetlo a rozbil som aj, pravdepodobne to bol chladič, že som oťukol. No lenže čo? Prišiel som tam a tá srnka. Srnku som trafil a ona ležala. Ja som ale dýchala, videl som, že dýcha. Hovorím, počúvaj, ja ti aj armbar dám, alebo čo ja ťa zaškrtím, hovorím, je mi to jedno, nech ma doma zavrú, že som pytliak, tú srnku naložím a zajtra s nebude guláš. A nadával som jej, ty kurva! No ja som húkal po srnke. Som stál normálne pri tom aute a húkal som, že nevie, aký mám ťažký život, že čo sa mi deje v posledných víkendoch a týždňoch, že či ona si to predstavuje, že čo akože teraz robí, že či je normálna. Tak som odcupital som normálne spredu, si predstav, som odcupital dozadu normálne do kufra. Nasratý jak morák som tam chodil, tak som tam cupital. Prišiel som, že naložím tú srnku dozadu a zavrem hu. Čo si koko? Kým som otvoril kufor, prišiel som tam. Vieš, čo sa stalo? Srnka piči. Srnka tam nebola. Odišla. Kúkam na ňu, 50 metrov v roli, normálne. Ty si myslíš, že som ho nechal tak? Ona že... Ja hovorím, že stoj! Zahúkal som po ňom, nech stojí, kukla. Začala viac krivkať a utekať. Začal som za ňou bežať, čo si myslíš, že chytím srnku. Počúva, ja som bol v blate popas. Ja som samé takto som už plával pomaly, že som bol pomaly v blate. Som sa otočil.